Krásna finálka od Káčera na Boženika. Boženik môže otvoriť skóre tohto zápasu a tak sa aj stáva. Zbytočná strata lopty Križanom a je to akcia troch proti trom. Najvyššie pri lopte rýchly Káčer znova to posiela na Boženika. Ten môže pridať druhý gol v tomto zápase. A stále domáci strednopoliaro Škvárka, Boženík a 1-0 vyhráva Žilina. Mašovič, ale to bola veľká nepresnosť a teraz šanca. Škvárka šprintuje za loptou. Centrovaná lopta, 2-0, Boženík dáva gól v